Vítajte pri sledovaní NTD Slovensko. Moje meno je Petra Adamicová. Aj keď na Slovensku tiež práve zažívame lockdown, pozrime sa teraz, ako to vyzerá v krajine, odkiaľ vírus pochádza. Koronavírus v Číne ani zďaleka nevymizol. Práve naopak, objavujú sa nové ohniská nákazy. Priznávajú to aj oficiálne štátne médiá. Minulý týždeň čínske noviny Health Times potvrdili, že v Číne vypukla nákaza vírusu vo viacerých miestach s viac ako 20 ohniskami v rôznych regiónoch. Najnovšie ohnisko vírusu sa objavilo v provincii Liaoning, kde od nedele platí lockdown v niekoľko miliónov meste Dalian. Uzatvorili v ňom 14 škôl, lekárske ambulancie a niektoré nemocnice, veľké obchody a verejné priestory. Podľa oficiálnych čísel sa v meste objavilo 6 ľudí s pozitívnym testom na koronavírus. NTD sa spojila s miestnymi obyvateľmi, ktorí nám povedali viac. Okres Tinčov je v lockdowne, platí tu karanténa. Je zakázané sem prísť alebo odtiaľto odísť. Ľudia nemôžu okres opustiť a tí, ktorí sú preč, sa nemôžu dostať dnu. Ak by situácia nebola naozaj vážna, nezatvorili by nás tu. Ľudia v meste pred lockdownom zaplavili obchody, aby si nakúpili jedlo. Preplnené boli aj testovacie miesta. V ďalšom okrese si ľudia z okien navzájom vyjadrovali podporu. Kričali: zvládneme to. Koronavírus sa šíri vo viacerých provinciách po celej Číne. Počet pozitívnych prípadov rastie aj v hlavnom meste provincie Sichuan. Z obavy pred lockdownom sa ľudia masovo snažia opustiť oblasť vlakmi a autami. Čínske štátne médiá oznámili nárast prípadov aj v provincii Guangdong, kde sa vykonáva testovanie obyvateľstva vo veľkých počtoch. Taktiež aj v Pekingu nariadujú úrady uzatvorenie rôznych oblastí a masové testovanie. Vírus silne aj v ďalších oblastiach, napríklad v Šanghaji, vnútornom Mongolsku a ďalších provinciách. Čínska vláda ohlásila veľké plány v očkovaní proti koronavírusu svojou vlastnou vakcínou. Zároveň však zrejme pre privilegovaných dováža zahraničné očkovacie látky. Noviny South China Morning Post napísali, že režim plánuje zaočkovať 100 miliónov Číňanov v priebehu januára a februára s čínskymi vakcínami. Tie však ešte neprešli klinickými testami. Zároveň však Čína dováža očkovaciu látku zo zahraničia. Konkrétne z Nemecka objednali 100 miliónov dávok vakcíny od firiem Pfizer a BioNTech. Tieto vakcíny prešli klinickými testami s preukázanou účinnosťou 95%. Čínsky lekár žijúci v Kanade sa domnieva, že zahraničné vakcíny budú v Číne dostupné iba pre privilegovaných. Dovezené vakcíny určite nebudú pre bežnú verejnosť. Určite budú pre vládnych úradníkov. Tí vo vláde dostanú tieto dovezené vakcíny. Bežní ľudia dostanú domácu vakcínu, ktorá má nízku kvalitu a neprešla klinickým testovaním. Číňanov je veľa a vláde je jedno, ak nejakí zomrú. Dovezená vakcína je prvou, ktorá bola certifikovaná na použitie v západných krajinách. Európska únia a USA odsúhlasili jej núdzové použitie, pričom Kanada ju schválila úplne. A to je pre dnes všetko. Detailnejšie správy o situácii v Číne vám prinesieme v ďalších videách. Nezabudnite dať odber na náš kanál a zostaňte informovaní. My sa budeme snažiť pre vás aj naďalej prinášať čerstvé a necenzurované správy zo zahraničia. Ďakujem za vašu pozornosť a vidíme sa pri ďalšom videu. Spoločnosť NTD je aktuálne jednou z najrýchlejšie rastúcich mediálnych skupín na svete. Pod NTD spadajú televízne stanice a online kanály, ktoré každý mesiac sledujú stovky miliónov divákov. NTD má ambíciu robiť skutočnú a kvalitnú žurnalistiku, založenú na prezentovaní faktov bez emócií či zaujatosti. Neslúži žiadnej politickej ani korporátnej agende. Naším cieľom je pravdivo informovať a nechať divákov, aby si vytvorili vlastný názor. Za vznikom tejto televíznej stanice sú ľudia, ktorí cítili potrebu informovať o porušovaní ľudských práv v Číne a prinášať odtiaľ pravdivé a necenzurované správy. Tam sú však všetky médiá pod silnou kontrolou komunistického režimu. Odvtedy sa rozrástla na silnú mediálnu spoločnosť, ktorá prináša správy z celého sveta. Vďaka veľkej sieti utajených reportérov v Číne je NTD schopná prinášať neskreslené správy. Napríklad o začiatkoch epidémie koronavírusu v Číne NTD informovala s veľkým predstihom. A to aj napriek snahám čínskej komunistickej vlády o potlačenie akýchkoľvek informácií v začiatkoch epidémie a o šírenie dezinformácií. V
USA sa podieľa na odhaľovaní mnohých dôležitých káuz, ako napríklad korupcia na najvyšších miestach, vyšetrovanie podozrení z volebných podvodov, infiltrácie a podrývanie demokracie zo strany iných štátov. NTD Slovensko je mladým a nezávislým projektom. Naším cieľom je poskytnúť dôležité informácie o dianí vo svete občanom Slovenska.